globálny záhradník. Skutočným základom permakultúry je etika, starostlivosť o zem, teda o celý zemský ekosystém i všetky jeho druhy. Takže navrhujeme modelové systémy, pričom väčšinou kopírujeme prírodu. Snažíme sa teda o vytvorenie systému, ktorý je ekologicky zdravý a ekonomicky výnosný. Môže byť zložitý alebo úplne jednoduchý, aký si prajete. Mestá. Veľkomesto ako New York vyrába len jediný produkt – odpady a výkaly. A odtiaľto vidíte, ako sa tony hnojiva vyvážajú von do oceánu. Keby sme toto hnojivo vrátili naspäť, kde vzniklo, a pohnojili ním pôdu, mohli by sme z neho vyrobiť pre New Yorkčanov potraviny a nevznikali by odpady a znečisťovanie. To, čo vyhadzujeme do mora, má hodnotu 700 štvorcových míľ mora za rok. Môžeme povedať, že New York vyrába hovno a ešte ho používa na to, aby ním zabil kus mora. Mestá sú najneudržateľnejšia vec na Zemi. Dá sa to opraviť len tak, že budeme pestovať potraviny pre mestá priamo v nich samotných. Začneme tým, že sa pozrieme na rôzne nevyužité plochy a zamyslíme sa, čo by sa s nimi dalo robiť. V mestách ako New York sú možno tisíce hektárov nevyužitých plôch a záleží na mestských úradoch, či budú využité na pestovanie potravín, alebo či túto možnosť nepovolíme. Zdravý rozum nám radí, aby sme všetky voľné priestory v mestách ponúkli občanom, aby na nich mohli vytvoriť svoje vlastné záhradky. Mestské úrady sa nerady vzdávajú pozemkov a tak v New Yorku vznikli skupiny zelených partizánov, snažiacich sa donútiť úrady, aby voľné plochy dali ľuďom, ako nátlakový nástroj proti magistrátu. 5 zelených partizánov založilo túto záhradu, ktorú dnes využíva okolo 150 rodín a ktorú navštevujú mnohí ďalší ľudia tejto mestskej časti. Tu nám rastú papriky. Tamto sú biele baklažány. Nepoužívame tu žiadne pesticídy, miesto nich máme lienky a iné biologické prostriedky. Viete, namiesto chemikálií. Väčšina ľudí nevie, že takéto záhradky sú najproduktívnejšou metódou pestovania potravín a práve oni udržiavali európske krajiny naživé v priebehu vojen. Dokonca aj v mestách ako New York sú stovky, možno tisíce záhradiek. Fakticky pred pár rokmi ich bolo v New Yorku 1100. A tak mnoho ľudí v mestách pestuje a spracúva potraviny. Je tiež veľa verejných záhradiek, do ktorých chodí veľa ľudí a ktoré tiež ponúkajú dúšok čerstvého vzduchu priamo uprostred mesta. Všetky mestské farmy sú vytvorené z vecí, ktoré iní vyhodili ako odpad. Sú to vlastne malé recyklačné centrá. Všetká pôda v nich je kompost a majú kopu nápadov, ako ďalej využiť veci, ktoré iní vyhadzujú. Toto je socha v New Yorku, vyrobená z odpadkov. Je to skvelé umelecké dielo, ktoré by obohatilo každú verejnú záhradku. Je plná inšpirácií a v podobnej situácii dnes žijú milióny ľudí. Ray Wall patrí k skupine dôchodcov, ktorá postavila túto záhradku na bývalom smetisku. Doviezli tam pôdu a dnes získavajú zo záhradky potraviny takmer po celý rok. Dostávam odtiaľto prinajmenšom za nákupnú tašku paradajok, paprík a podobných vecí aspoň raz za týždeň. Sme šťastní, že to máme.
A dôležité je aj to, že máte pestrý výber takmer po celý rok, lebo úroda je už v apríli. Rôzne zelené šaláty a tak. A potom sú úrody až do decembra, keď dostaneme prvé tvrdé mrazy a pozbierame, čo zostalo. Ale začíname skoro, už vo februári, takže môžeme znovu začať jesť. Tieto bedne so zeleninou sú oveľa viac ako iba záhradky. Sú tiež spoločenským centrom. Stretávajú sa tu matky s deťmi a robia si pikniky, ľudia sem chodia na párty a penzisti sem chodia oddychnúť si a utiecť na chvíľu pred ruchom mesta. Ľudia v invalidných vozíkoch, starí ľudia a ľudia s chorým chrbtom sa v záhrade nemôžu zohnúť. Ale keď zdvihnete záhony do výšky stehien, potom môžu záhradkárčiť aj oni. Takéto záhony vytvoríme tak, že urobíme rámy a naplníme ich zemou a kompostom, ako to urobili tu. Alebo ich môžete postaviť na obyčajné stoly a doplňať tie bedne mulčom. Je jedno, ako to urobíte, ale tieto zvýšené záhony sú vynikajúce pre starých ľudí. Using mulch, just a straw mulch, and people can garden in that. So it doesn't matter which way you go about it, but these raised beds are real important to old people. Jediným naozaj vzácnym zdrojom mesta je priestor. A keď ho máte, musíte ho maximálne využiť. V meste existujú dva spôsoby, ako zvýšiť využitie priestoru pestovaním ovocných stromov. Prvý je ten, že vysadíme trpazličie odrody, ako napríklad tu vidíme slivky a marhule. Pri druhom vytvoríme živý plod z ovocných stromov tak, že ich naučíme rásť do špaliera. Tieto špalierové jablone a hrušky sa plazia po ráme ako popínavé rastliny a ako rastú, môžete ich navzájom prepletať, až postupne vytvoria živý plod, ktorý nezaberá takmer žiadnu plochu. Je mnoho ďalších spôsobov, ako využiť priestor na produkciu potravín. Popínavými rastlinami môžete zmeniť na produkčné plochy aj zvislé steny, na ktorých potom môžete pestovať hrozno alebo kiwi. Ďalším prínosom popínavých rastlín sú ich aktívne izolačné schopnosti. Čím je vonku teplejšie, tým viac sa potia a chladia vzduch pod sebou. Čím je chladnejšie, tým viac sa zatvárajú. Takto zabraňujú prestupu až 70% letnej horúčavy do domu a úniku až 40% tepla z domu von v zime. Takže pri izolácii stien odvádzajú výbornú robotu. Navyše, ak je tehlový múr v dobrom stave, zvýši sa tým jeho životnosť až o 200 rokov dlhšie, ako keby nebol obrastený. Výborné hrozno. Je to tu cítiť. Viete, že to nie je len púha záhrada. Je to prosto dizajn pre nízku spotrebu energie. Väčšina mestských fariem môže chovať aj zvieratá a najvhodnejšie sú včely. Musíte ich však umiestniť vyššie, ako sú ľudské hlavy. Mestské farmy teda môžu chovať včely, ale aj iné menšie domáce zvieratá. Tu máme veľmi vzácnu značku medu, čistý manhattanský med. Možno jedného dňa uvidíme orechy zo 6. ulice, kukuricu zo 4. ulice, kto vie. To závisí na meste. Sme na mestskej farme v Melbourne. Čo je pre väčšinu dnešných detí teória, to tu môžu vidieť na vlastné oči. Je to pre ne jediná šanca, kde sa môžu dotknúť živých zvierat a vidieť, ako vzniká mlieko a ďalšie jednoduché veci. Ahoj, budeš sa on starať? Čím ho budeš krmiť? Vitamínmi? Alebo mliekom? Čím ešte?
Mestské farmy sú predovšetkým vzdelávacími centrami. Ľudia sa tu môžu naučiť veľa praktických vecí, od jednoduchých, napríklad ako posadiť strom, až po tie zložitejšie, napríklad ako navrhnúť energeticky úsporný dom. Tento dom je typický rodinný dom tejto oblasti a bol sem prenesený, aby sa na ňom predviedli rôzne možnosti, ako si sami môžete urobiť rôzne lacné úpravy vášho domu, aby bol energeticky úspornejší, najmä čo sa týka kúrenia, chladenia a ohrevu teplej vody, čo je 80% nákladov na energiu. Tento dom spotrebuje menej energie a postupom času je stále efektívnejší. A je to len niekoľko malých úprav tu a tam využívajúcich slnečnú energiu. V západných mestách sme zvyknutí na neobmedzenú dodávku vody a informácií a aj priestoru je ešte pomerne dosť. Ale v treťom svete sú priestor a voda úplne obmedzené, takže pri pestovaní potravín musíte byť skutočne vynaliezaví. Sme na streche domu profesora Roya v meste Hyderabad, ktorý so svojou manželkou Verou vytvoril tu na streche záhradu, ktorá im dodáva veľa čerstvých zelenín a ovocia. Zdravím vás, Vera, vaša záhrada je tohto roku skutočne krásna. Zaujímame sa o váš zavlažovací systém, ktorý je, myslím, najúčinnejším zavlažovacím systémom, lebo spotrebuje najmenej vody a nenecháva pritom suché miesta. V tejto strešnej záhrade sú pod zemou hlinené nádoby, do ktorých sa každých pár dní dolieva voda. Voda pomaly presakuje cez neglazované steny do pôdy a zavlažuje korene všetkých rastlín, čo tu žijú. Myslím, že toto je skutočne ten najdokonalejší zavlažovací systém, aký sa dá urobiť, čo sa týka šetrenia vodou, aj dostatočného zavlaženia. Ako to voláte? Sweet? Sweet? Aha, to je ten najkrajší názov však. Áno, a nepotrebuje žiadnu opateru, to je vynikajúce. Keď začne rásť, rozrástol by sa všade. A tu je ďalšia zaujímavá vec. Áno. Áno, navšak? Áno. To ste vysadili zo stromu? Áno, toto je prvý rok, čo rastie. Skvelé, ale myslím, že dôležité sú aj vysoké stromy, ktoré lemujú okraje. Áno. A tu sú mučenky. Sú naštepené? Áno. Do vrchu. Džuba? Nie, prišlo to samo. A to sa ako robí? To neviem. Nie sú ešte zrelé. Ale pod tým malým oknom sú už zrelé. Áno. Keď opustíme husto osídlený Hyderabad, kde záhradky môžu byť už len na streche, a prejdeme do predmestí Afriky, nájdeme tu ešte dosť priestoru medzi domami pre stromy aj pre záhrady. V Harare sú veľmi hrdí na domy pre robotníkov, ale bol tu vážny problém s maláriou. Voda z vaní a umývadiel vytekala rovno na cestu a keďže obsahovala veľa sódy a živín, bola ideálnym semenišťom pre komáre. And nutrients that this is an ideal mosquito breeding place. And a couple of years ago mosquitoes were very bad here. We had problems because mali sme tento problém a komáre boli všade okolo. A tak sme si povedali, že musíme niečo urobiť. A tak sme zachytili vodu z umývadiel a z vaní a odviedli ju na toto pole, ktoré sme tu vyhlbili. Takže teraz je všetká odpadová voda odvedená sem. Takže miesto toho, že sa dookola rozlievala, je teraz použitá rastlinami, ktorým dodáva výživu. Je tam zavodňovací kanál, takže všetka vsiakne do zeme. Tam vidíte ananásy a cukrovú trstinu a pestujeme veľa ďalších rôznych vecí. Ako v každom meste v treťom svete, aj tu je veľká tržnica. Každá vec na tejto tržnici je buď to nazbieraná v okolitom buši, alebo pochádza z malých fariem na okraji Harare. Ďakujem vám veľmi pekne. A čo vy, madam?
V tejto časti vyhradenej kúzelníkom nájdete úžasné množstvo rôznych rastlín a živočíšnych produktov. Väčšinou sú na sexuálne problémy a nápoje lásky, aby prilákali návštevníkov a odháňali démonov. Ale sú tu aj veľmi špeciálne medicíny vyrobené zo zemín, ovocí, sušených a konzervovaných častí zvierat, ani ich nespočítate. Viem, že sú tu ľudia, ktorí majú obsiahle poznanie o týchto veciach, ale väčšina ľudí toto používa na mágiu, myslím si. All sorts of materials here, you couldn't enumerate them. And no doubt there's some people here with very specific knowledge, but most people have it for magic, I think. Toto je veľmi dobré. Hej, na kožné problémy. Toto je squill, je to výborné na kožné problémy a svrbenie. Je to dosť špeciálny liek. Nedaleko tržnice je veľká záhrada. Sú to kokosové palmy, banány, manga, avokáda, ale aj veľa zelenín. Je tu príjemne a ľudia by isto radšej žili v týchto chudobných domoch s hojnosťou potravín, ako v predmestských drahých vilách s trávnikmi, ja určite. Takže v Harare nájdeme stále dosť potravín vo všetkých štvrtiach, ktoré ešte neprebrali západný štýl života. Settlements of Harare that aren't following the Western model. Ropa, voda, pôda a potraviny budú čoskoro neistými zdrojmi a my ich môžeme zabudovať do našich sídlisk, ak chceme alebo môžeme naďalej stavať sídliská, ktoré na tieto základné ľudské potreby neberú žiaden ohľad. Na jednej strane cesty je typická štvrť amerických domov, na druhej je sídlisko Village Homes. Village Homes bolo prvé ekologické sídlisko na svete a pravdepodobne je stále najlepšie, aké nájdete. Je v meste Davis v Spojených štátoch. Má veľmi jednoduchý a pritom dôkladne premyslený dizajn, ktorý navrhol Michael Corbett. Domy sú v radoch idúcich východo-západným smerom, len asi 6 metrov od seba. Každý rad je na vyvýšenom mieste, odkiaľ sa pozemky zvažujú do jarku v strede pásu medzi domami, ktorí volajú swale. Toto slovo objavil Mike Corbett v starej angličtine a znamená zavodňovací jarok. Takže všetká voda zo striech, ciest a chodníkov steká po celý rok do swaleov a z nich je pohltená do pôdy. A štatistika šla nejako takto. Prvý rok bola voda pohltená do hĺbky 30 cm a potom do hĺbky 60 cm. A v treťom roku to už bolo 5 metrov. A keď máte pôdu nasiaknutú vodou do hĺbky 5 metrov, viete, že môžete pestovať stromy bez toho, aby ste ich museli umele zavlažovať, keď sa zakorenia. Takže väčšina stromov tu žije na vode zo swaleov. Väčšina týchto stromov plodí jedlé ovocie. Sme na verejnom chodníku. Tu máme jujubu, ktorej sa hovorí tiež čínska datľa. Jej plody uschnú na strome. Táto je dobrá. Môžete ich potom pozbierať a držať ako dlho chcete. A táto je výborná. Ako stromy rastú, sídlisko má stále vyššiu hodnotu, takže domy tu dnes stoja 5-krát toľko, ako keď boli postavené. Na druhej strane za plotom sú domy, ktoré s ich bazénmi, trávnikmi, psami a garážami vyzerajú ako americký sen, ale ich majitelia musia platiť vysoké náklady za energiu a potraviny, takže ich cena je dnes o 30% nižšia ako ceny domov vo Village Homes. Po celom sídlisku sú pásy verejných priestorov, vysadených ovocnými stromami, granátovými jabloňami, citrusmi, morušami a hroznom. Je tu dosť hrozná, aby si každý mohol urobiť vlastné víno a do sytosti sa najesť. Pričom si musíte stále pripomínať, že ste na sídlisku s vysokou hustotou obyvateľov a že potraviny sú tu skutočne na dosah ruky. Takže nie sú tu dopravné náklady ani náklady na obaly. Ľudia si tu robia svoje víno a vlastné kukuričné placky a niektorí ľudia tu môžu žiť z pestovania a konzervovania potravín. Je to prosto aplikovaný zdravý rozum. People here can make their own wines, they make their own tacos from the corn, and some people here grow more and sell it.
So some people here can make their living from growing or preserving food. It just makes a lot of common sense. Naprší tu len 45 cm dažďa za rok, čo by každý klasifikoval ako suché miesto. A predsa je tu príjemný chládok a plno zelene. Západné mestá utrácajú milióny, aby odviedli dažďovú vodu mimo sídlisk. Ale tu je voda zámerne vsiaknutá do pôdy a za peniaze ušetrené na kanalizáciu sa kupujú stromy. V lani napríklad predali 17 tón mandlí a utržené peniaze použijú na zveľadenie záhrad. Raz mi jeden mestský plánovač povedal, vždy nás učili, že na verejné priestory nesmieme vysádzať úžitkové stromy. A tak sa teraz čudujem, prečo nás to vlastne učili. A keď ste tu a vidíte verejný priestor plný úžitkových stromov, asi sa tiež čudujete, prečo to tak nerobíme všade, pretože takto by si každé mesto mohlo zabezpečiť potraviny samo a s veľmi nízkymi nákladmi. Vo Village Homes mám starého priateľa Davida Ketsa, ktorý tu žije so svojou rodinou už od začiatku. Deti neutečú z domu, majú skvelé miesto na hranie. Sú tu skutočné susedské vzťahy, susedia dávajú pozor na deti, ktoré sa hrajú pred ich domom. Deti sa môžu voľne pohybovať po celom sídlisku, hľadať si nových priateľov, takže si do veľkej miery sami plánujú svoj voľný čas. Je to ľahšie potom aj pre nás rodičov a je to oveľa lepšie pre ne. You don't have to worry about them and run their life as much and makes things easier for us and it's a lot better for them. Je tu fajn, neprechádza tu doprava, môžete sa hrať všade na uliciach a všade je plno ovocia po celý rok. Je tu veľa rôznych druhov, granátové jablká, hrozno a to je veľká sranda. Ale je tu aj iná zábava, lúky, kríky a stromy, kde sa dajú hrať naháňačky a skrývačky. Like big green fields and being able to go chasing the grapevines and also just being able to ride away and go downtown. Poznajú to tu lepšie ako my. Poznajú každý dvor, kde sú bránky, ako fungujú okná, kde sú tajné miesta. Hrajú sa na skrývačky celé hodiny. Ešte aj tí starší a nikto ich nevie nájsť. Deti sa sami zapájajú aj do ekonomiky. Ako napríklad to dievčatko od susedov. Majú len 5, 6 alebo 3, 4 roky, zoberú si košíčky a chodia od dverí k dverám, oberajú ovocie, robia to čisto zo zábavy. Učia sa sami o rastlinách, čo tu rastú. Kedy čo dozrieva a kedy je to zrelé. Fakticky už teraz vedia o tomto mieste a rastlinách, čo tu rastú, oveľa viac ako my, takže to je pekné tiež. Ale jedna vec, ktorú asi nikdy nedokážeme plne oceniť, je sloboda, ktorú tento spôsob života prináša nám rodičom. Ako napríklad v tejto chvíli. You know, but the one thing we never really appreciated was the fact of how much freedom we got out of the situation. Just like right now. On chrápe. Toto je úžasne krásny dom, príjemne chladný, nie je tu žiadny hluk a práve som dostal povolenie prejsť sa po streche, čo je skvelé. Som pri komíne na streche Jimmyho domu. Takáto strecha sa mi naozaj páči. Je vždy krásna a nikdy ju nemusíte natierať. Má vždy iné farby podľa toho, čo práve kvitne. A dolu v dome ma nemôžu počuť. Je skutočne zvukotesná. Keď som tu bol prvýkrát, bola to len lúka z nízkych byliniek.
A teraz, o 7 rokov neskôr, to už vyzerá ako les. 7 years later. Domy sú tu navrhnuté na energetickú úspornosť, práve tak ako celé sídlisko. Tieto južné veľké okná sú teraz v lete tienené hroznom a strechou, takže cez ne preniká málo priamého slnka v čase, keď to nechceme. Skoro však príde zima, hroznú opadajú listy, slnko klesne a začne svietiť priamo dnu na túto masívnu stenu, ktorá je vodnou nádržou. V zime sa naplní vodou, ktorú slnko cez deň ohreje, a v noci bude potom vyžarovať teplo do priľahlej obývačky a kuchyne. Všetko je tu navrhnuté ako pasívny zdroj energie a vnútro domu prechádza do záhrady takmer bez viditeľných prekážok, takže dnu ste vždy zároveň čiastočne aj vonku. A potom väčšina vecí okolo vás, tam vonku, sú vlastne potraviny. Je to ako úžitková botanická záhrada. Sú tu slivky, čerešne, hrozno, broskyne, granátové jablká, citrusy. Práve som uzrel banány, mučenky. A tu napríklad duly. Zajac sa nikdy nepečie bez duly. A tamto je aj nosorožec. Je to tu úžasné, chodím sem každý rok odvtedy, čo to postavili. A vyfotil som tu už 1000 filmov, pretože toto je najlepšia vec od vynálezu rezaného chleba. Je to najkrajšie miesto na svete, aké poznám.